Dosť, stačilo. Zle. Zle! Vyzerá to otrasne. Láďa, prosím ťa, zase to flákaš. Ten tvoj pav vyzerá skôr ako štros po mŕtvici. Všetkým to kazíš. Mirko, ale ja to robím presne tak, ako si ukazoval. Ani Jožina to nerobí dobre a im nič nepovieš. Ale Jožina aspoň vyžaruje pozitívna energia. Jožina to aspoň baví. Baví ma to. Semafor 13. marca na Jojke.